Už je veľmi veľa rôznych granúl pre psov, ale žiaľ veľa z nich je veľmi nekvalitných a dokonca ohrozujú životy psov. V tomto videu si povieme, aké značky granúl nepoužívať, pozrieme si ich zloženie a vysvetlíme si, prečo sú pre psa nevhodné. Napríklad Pedigree, Purina, Propesco, Brunos, Cleaver a samozrejme je ich viac. V skratke, asi všetky granule z potravín nie sú ideálne. Už sme si povedali, aké granule sú zlé a teraz si povieme niečo o ich zložení. Takéto granule väčšinou nemajú ani len 10% mäsa, čo je veľmi málo. A zvyšok zloženia sú napríklad obiloviny, produkty živočíšneho a rastlinného pôvodu, takže vlastne ani poriadne nevieme, čo tam je. Lebo napríklad tie živočíšne produkty, to ani nemusí byť mäso, ale väčšinou sú to len časti zo zvierat, ktoré neboli určené na konzumáciu ľuďmi. Ale aj napríklad ovocia a zeleniny, ktoré tiež pes potrebuje, je tam veľmi málo. Otázka, prečo sú pre psa takéto granule nevhodné, už je asi zodpovedaná po tom, čo sme si povedali o zložení. Pri dlhodobom krmení psa takýmito granulami mu môže spôsobiť problémy. Tieto granule neobsahujú to, čo by mal pes jesť a naozaj to nie je dobre dávať psovi. A predtým, ako mu to dáš, by si sa mal zamyslieť nad tým, či mu to chceš naozaj urobiť. Psi nás milujú a myslím, že dávať mu za tú lásku kvalitné krmivo je minimum. Už sme na konci tohto videa. Ak sa ti páčilo, budem rada za like, odber, zdieľanie a do komentára môžeš napísať, čím krmíš. A vidíme sa niekedy v ďalšom videu. Ahoj!